Pekný deň vám prajem, dámy a páni. Vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, ktorá je venovaná minimálnej mzde a dôchodkovému stropu. Vítam medzi nami aj predsedu strany Smer sociálna demokracia, ako aj pána Roberta Fica, ako aj našich hostí, pána Emila Machinu, predsedu rady OZKOVO a pána Mariana Magdoška, prezidenta Konfederácie odborových zväzov. Nech sa páči, pán predseda, odovzdávam slovo. Ďakujem pekne, vážení kolegovia, dámy a páni. My sme mali dnes pracovné stretnutie, na ktorom sme urobili krátku inventúru toho, čo sme spoločne Smer sociálna demokracia a odbory dosiahli za posledné roky. Myslím si, že tých plodov spolupráce je veľmi veľa a ja musím poďakovať našim partnerom, odborárom za to, že sme dotiahli dokonca významnú novelizáciu zákonníka práce, že spoločne tlačíme na rast minimálnej mzdy. Nedávno sme zvyšovali príplatky za prácu v noci, za prácu v sobotu, v nedeľu počas štátnych sviatkov. No a myslím si, že takým jedným z najvýznamnejších počinov, spoločných počinov, pretože s touto iniciatívou prišli práve odborári, je zakotvenie minimálnej mzdy do ústavy a potom aj zakotvenie veku pri odchode do dôchodku vo výške 64 rokov. Samozrejme, detaily tejto právnej úpravy poznáte. V prípade žien je tento vek ešte nižší v prípade, že žena pracuje a má dieťa alebo deti. Toto rozhodnutie, ktoré prijali poslanci Národnej rady, je naozaj, ja ho nazývam historickým, pretože je zakotvené v ústave Slovenskej republiky, čím mu dáva určitú mieru trvácnosti a stability. Spomeňme si na situáciu, keď bol zavádzaný do praxe druhý pilier cez dôchodkové správcovské spoločnosti, kedy takáto vážna zmena dôchodkového systému bola uskutočnená obyčajným zákonom a tento zákon prešiel iba o jeden jediný hlas. Tam potom sa niečo čudovať, že takéto rozhodnutia nemajú stabilitu a boli do určitej miery aj atakované. Chcem preto poďakovať odborom, odborárom za spoluprácu aj za tlak, ktorý vytvorili, pretože súčasne s legislatívnou iniciatívou, ktorú predložil Smer sociálna demokracia, odbory zbierali podpisy na petičné hárky s cieľom zorganizovať referendum pre prípad, že by návrh ústavného zákona nebol schválený. Ideme ďalej, pretože, ako som povedal, spolupráca medzi Smerom, sociálnou demokraciou a odbormi je strategická a stojí pred nami opäť niekoľko víziev, na ktoré chceme aj spoločne reagovať. Ja som dnes informoval kolegov odborárov o iniciatívach legislatívnych, s ktorými prídeme na májovú schôdzu. Májová schôdza začína, myslím, 9. mája. 24. apríla je posledný termín, kedy chceme predložiť zákony, ktoré sa dotýkajú materskej, ktoré sa dotýkajú rodičovského príspevku. Chceme predložiť aj opatrenia, ktoré sa týkajú pomoci rodinám, keď ide žiak do prvého ročníka základnej školy. V legislatívnom procese už je návrh zákona, ktorý zdvojnásobňuje vianočný príspevok pre dôchodcov. Ale sú tu aj ďalšie iniciatívy, tentokrát opäť z kuchyne odborárov, na ktoré sa chceme pozrieť. Predpokladám, že o nich budú kolegovia hovoriť. Je to predovšetkým otázka nadčasov, pretože Slovensko patrí medzi krajiny, kde ľudia pracujú v Európskej únii veľmi veľa nad riadny pracovný čas. Je tu riešenie, ktoré považujeme za veľmi elegantné a pokiaľ v takejto podobe by sme ho predložili, myslím si, že by mohlo získať aj podporu v Národnej rade Slovenskej republiky. Preto som veľmi rád, že spolupráca Smeru sociálna demokracia a odborárov pokračuje a bude pokračovať a myslím si, že to tak aj má byť, pretože v každej normálnej krajine sociálna demokracia spolupracuje predovšetkým s odbormi a keď sa pozrieme na výsledky, ktoré sme spolu dosiahli, tak je to niečo, čo nás môže len a len motivovať a pozbudzovať do ďalších spoločných aktivít. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia, ja by som sa vyjadril k téme zastropovania dôchodkového veku. A musím vám povedať, že bol som veľmi sklamaný,
keď som čítal, aká hysteria sa rozputala po schválení tohto zákona, ústavného zákona. A v prvom rade tu chcem poďakovať jednak skupine poslancov, ktorá predložila tento návrh, ale aj všetkým poslancom, ktorí za ten návrh hlasovali, pretože bolo veľmi potrebné zastropovať dôchodkový vek. Ten automat, ktorý mimo Slovenska je treba povedať, že v rámci krajín Európskej únie má iba Portugalsko, nás tlačil do neuveriteľných čísel. Ja som si veľmi pozorne preštudoval komentár Rady rozpočtovej zodpovednosti, ktorý má názov Dôchodkový vek, fakty a mýty. A absolútne nesúhlasím s tým, čo tento dokument priniesol. Pre nás je absolútne neprijateľné to strašenie občanov o tom, ako budú rozvratené financie verejné, ako budú znižované dôchodky. To sú všetko suché matematické výpočty, hypotetické úvahy. Ako ten materiál na strane 8 hovorí o znižovaní dôchodkov o 10%. V horizonte 50 rokov treba podotknúť, čiže v roku 2067 sa uvažuje o znižovaní dôchodkov. Ak si zoberiete dôchodkový vzorec, tak ako sa dôchodky počítajú, tak iba jedna veličina sú odpracované roky. Dve veličiny z tohto vzorca sú závislé na raste miest. Kto vie dnes povedať, aký rast miest bude, aj keď oni hovoria, že si to tam zarátali. Ja o tom veľmi silne pochybujem. A len tak mimochodom, odpočítajte si 50 rokov dozadu. Viete, do ktorého roku sa dostaneme? 1969. Akurát vtedy prišli ruské vojska na Slovensko. A chcete mi povedať, že vtedy niekto uvažoval o tom, že tu dnes budeme stať v demokratickej spoločnosti na tlačovej konferencii baviť sa o kvalitnom sociálnom dôchodkovom zabezpečení. To je všetko strašenie, ktoré my absolútne odmietame. A ten dôchodkový automat stejne by musela vláda riešiť, pretože je dohovor Medzinárodnej organizácie práce 102 z roku 1952, ktorý hovorí o tom, že dôchodkový vek nesmie presiahnuť 65 rokov, aj keď pripúšťa aj výnimky, ktoré môžu vlády jednotlivých krajín schváliť vzhľadom na zdravotný stav obyvateľstva. Máte pocit, že ten zdravotný stav obyvateľstva na Slovensku je taký, že ľudia môžu podľa tohto dôchodkového automatu, ktorý bol schválený, o 50 rokov by odchádzali do dôchodku vo veku 71 rokov. Myslíte si, že je reálne, aby ľudia takto mohli pracovať do 71? Čiže my sme radi, že sa našla ústavná väčšina, pretože keď sa pozeráme na to, že za jedno volebné obdobie nám vzniknú aj tri politické strany, tak nevieme, čo nás môže očakávať v oblasti dôchodkového zabezpečenia. Sme veľmi radi, že na teraz, kým sa normalizuje situácia na Slovensku, bol schválený ústavný zákon. Absolútne odmietame rozvratenie verejných financií. Je treba povedať, že všetky staré členské krajiny Európskej únie, tak ako ich pracovne voláme, zhruba 1/3 dotujú dôchodkové systémy. Je treba povedať, že urobili sa síce áno jednorazové opatrenia, ktoré zlepšili situáciu v sociálnej poisťovni, ale iba zlepšili. Posledné bolo urobené v roku 2015, kde ešte stále bola dotácia zo štátneho rozpočtu cca 460 miliónov. Až od roku, kedy sa začali pomerne dramaticky dvíhať platy, na základe vyšších odvodov sme sa dostali k tomu, že minulého roku už bola dotácia len 106 miliónov a pre rok 2019 není dotácia žiadna do sociálnej poisťovne. Čiže nesúhlasíme s tým vôbec, že tá situácia, že ten zákon ústavný, ktorý bol schválený, dramaticky rozvráca verejné financie. Není to pravda a môžeme sa baviť a určite sa budeme baviť aj o tom, ako náhle sa zhorší finančná situácia, čo je len hypotetické. Samozrejme, že sa stretneme s vládou, so zamestnávateľmi a budeme hľadať spôsob, ako tej situácii čeliť. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda, dámy, páni, tak ako
A Industrial Europe, čo je naša európska centrála Kovákov, ktorá zastupuje 7 miliónov ľudí, povedala jednu zásadnú vec v rámci volieb a omci stratégie, to, čo by odbory mali robiť. Človek musí byť na prvom mieste. Nie kapitál, ale človek a jeho hodnoty. Ak sa kretneme toho, že Európa nebude sociálna, štáty nebudú mať na ľudí, ale na kapitál, tak budeme to mať ohniska napätia, veľké sociálne rozdiely a z toho potom môže byť anarchia alebo ľudia, ktorí sa dostanú k moci, ktorí jednoducho spravia poriadok, ako to sľubujú a vyriešia všetky problémy. Ale ako, to môžeme len očakávať, môže to byť veľmi zlé. Ľuďom musíme dať nádej, aby verili v budúcnosť a lepší zajtrajšok. Ak tu nádej nebudú mať, ak nádej bude mať ten kapitál a oni musia stále čakať, tak to dobre nebude. Ja poviem pár čísel. Keby dnes rástli mzdy o 10%, za 10 rokov by sme mali 100% príjem do sociálnej poisťovne. Ekonomika na to má. Keď zoberiem HDP niektorých regiónov, sa rovná HDP Viedni. Viedni je minimálna mzda skoro 100% našej priemernej mzdy. A zaujímavé, Rakúsko nekrachuje. Nekrachuje Nemecko, Holandsko, Švédsko, Fínsko a ďalšie krajiny. Ja sa chcem pozerať k tým lepším krajinám, lebo to je výzva. Ja sa nechcem povedať dozadu, aby sme boli konkurenceschopní Ukrajine, Bulharsku alebo Rumunsku. A to je pre nás výzva. Keď si zoberiem, dobehli sme v ekonomike hlavne minimálne mzde Česko. V priemysle sme len o maličké percento nižšie príjmov, ako sú Česi. A boli sme po rozdelení okolo 30% na tom horšie. Dokonca sme boli horšie ako Maďari. Predbehli sme Maďarov. To je jedna z ciest. Preto chceme zásadne vyjednávať, aby ľudia za odvedenú prácu dostali to, čo im patrí. Máme najviac nadčasov, nočnej práce, nepretržitej prevádzky. Vyše 23%. Priemer Európy je na úrovni 6%. Ľudia u nás odrobia o 4 až 8 rokov viac oproti krajinám západnej Európy. A my hovoríme, že musia robiť dlhšie a musia pracovať možno do 70 rokov. Možno ľudia si neuvedomujú, že 64 nie je to, kedy musia ísť do dôchodku. Kedy môžu ísť do dôchodku. To je to podstatné. Môžu robiť aj do 70, ak budú chcieť. Je to ich vec. A potom strašenie, že dôchodky budú klesať, nie je celkom pravda. Lebo ak si zoberiem, že skončím v 64 a mal by som pracovať do 66 a budem pracovať a budem brať dôchodok, zarobím si o mnoho viac, a keby som pobral dôchodok. Lebo ak robím o rok viac a mám priemernú mzdu, tak o 10 eur mám mesačne viacej. Čiže za rok 120 eur. Ak budem pracovať, pri priemernej mzde mám oveľa, oveľa viac. Ak odrobím 5 rokov, mám vystarané, v živote by som na ten dôchodok toľko nezarobil, ak by to percento bolo vyššie. A takto by sme mohli hodnotiť viaceré argumenty, ktoré dnes hovorí či už rozpočtová rada, alebo niektorí podnikatelia, alebo niektorí ekonomovia, ktorí hovoria, že tu bude kolaps a že táto reforma je najhoršie rozhodnutie 10 ročia. Nesúhlasím s tým. Je to rozhodnutie pre ľudí. Zaujímavé, že nehovoríme o kapitále, ja to som povedal viackrát, že dnes zrušíme niektoré dane, niektoré licencie a ďalšie veci, sú obrovské sumy. Ale to nikto nekritizuje, ak sa týka podnikateľov. Ale ak sa týka ľudí, tak je obrovský problém, lebo to spôsobí neskutočné problémy v podnikoch. Dnes sme boli lídrom produktivity práce z pridanej hodnoty, alebo respektíve rentability z pridanej hodnoty, čo je ozaj objektívny ukazovateľ, nie zisky. Keď si zoberiem Slovensko, má 40% mzdy podiel na HDP a vyše 50% zisky. Západná Európa presne opačne. 50% mzdy a okolo 36-37% sú zisky na HDP. Takže prečo by sme trošičku nedostali viac za to, keď robíme dobre, keď ozaj robíme kvalitne a zodpovedne, aj noci, aj soboty, nedele, aj cez sviatky, tí ľudia by to mali dostať. Aby ozaj verili, že keď budú dobre pracovať, aby sa mali dobre. Ja nechcem počuť to, ako bola jedna výzva za socializmu. Ak budete robiť dobre, zajtra bude lepšie. Každý deň je zajtra. Ale neviem, kedy to skončí. Ja chcem, aby tí ľudia sa mali dnes dobre a za výsledky práce mali slušnú odmenu, dobré sociálne zabezpečenie, ale aj dobré dôchodky. A čo je ešte najdôležitejšie, je otázka rodiny. Stráca sa nám hodnoty. Hodnoty rodiny, sociálneho vzdelania a medzigeneračného vzdelania. Ak budú matky robiť do 65, 67, nemá sa kto postarať mnohokrát o ich deti, o vnúčatá a ďalšie, čo bola obrovská výhoda pre stabilitu sociálneho prostredia v rámci Slovenska alebo aj Československa. A tým pádom bola vyššia hodnota, ľudia boli pripravení zvládať viaceré stresy. Dnes mnohokrát mnohí podnikov, keď robia manželia, nočné smeny, nepretože pre vacku strávajú sa o deti a zamestnávateľ im prikáže robiť soboty a nedele, tak je mesiac, kedy sa nestretnú.
To sú mladí ľudia a majú deti. Lebo sa striedajú v smenách, aby zabezpečili rodiny a nemajú čas. Takže aj toto je jedna z vecí, prečo ten tlak na príplatky, na nadčas a ďalšie veci. A to, čo hovorí pán predseda, chceme, aby sa skrátili nadčasové hodiny, čo sa týka prikázanej práce. Dnes máme 150 hodín a ďalších 250 môže byť po dohode. My chceme, aby to bolo 100 hodín a aj boli vyššie prípadky. O tejto téme rokovali sme aj s viacerými poslancami, aj zo strany SNS. A možno sa nájde opäť prierez viacerých politických strán, že sa dohodneme a táto vec sa môže zmeniť, lebo jediný tlak je ekonomický ukazovateľ pre podniky. A dnes sa sťažujú, že mnohokrát skrachujú a budú mať problémy. Pri tom priemysle mzdové náklady sú okolo 8%. V západnej Európe 23 až 27% sú mzdové náklady celkových nákladov. Čiže keď zvýšime mzdy o 10%, mzdové náklady a celkové náklady stopnú o 0,7%. Keď zoberieme energie, že stúpajú o 3, o 6% a tvoria 30% celkových nákladov, to sa zvládne, to je v poriadku, lebo tam ťažko je oponovať. Ale ak sa týka ľudí a ich miest a zabezpečenia, to je neskutočne vážny problém a všetko páda, všetko krachuje. Keby to platilo, tak dnes v západnej Európe nikto nemôže pracovať. Nebol by tam žiaden kapitál. Celý kapitál by šiel mimo. A poslednú vec, platí zásada. Financie nemajú krajinu. Zarábajú priere celým svetom, krajinu nemajú. Ale kapitál a priemysel krajinu má. Preto Nemci podpísali dohodu vo Volkswagene, že keď sa bude prepúšťať nie v Nemecku, ale mimo tejto krajiny. Preto Korejci podpísali dohodu s odbormi, že keď sa bude prepúšťať nie v Koreji, ale mimo tejto krajiny. A pritom náklady sú o mnoho vyššie ako na Slovensku. A niekedy aj produktivita práce je nižšia ako na Slovensku. Ale politicky sa dohodli, že budú chrániť svojich ľudí. A my, keď chceme chrániť svojich ľudí sociálnymi opatreniami, tak vzniká obrovský problém. Ekonomika doplatí, kapitál pôjde mimo a bude problém. Ja sa nebránim tomu, aby sme vytvárali dobrý priestor pre kapitál a pre podnikanie. To je potrebné. Určite treba urobiť mnohé veci, ale nie na úkor ľudí a ich sociálneho postavenia. Preto veľmi vítam zastropované minimálne mzdy. Je to vynikajúca vec, lebo zastropovanie dôchodku a zavedenie minimálnej mzdy do ústavy, spravedlňujem sa, lebo je to dobrý nástroj na to, aby sa zvyšovali celkové mzdy hlavne v regiónoch, kde sú nízke, ten tlak je vyšší. A taký zastropovanie dôchodku, lebo je to veľmi dobrý sociálny nástroj na to, aby ľudia verili, že má zmysel pracovať a že tí, ktorí rozhodujú o ich podmienkách, myslia aj na nich a na ich sociálne postavenie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, páni. Vaše otázky poprosím k téme najskôr. Dobrý deň, Hana Džuna, Teatri. Spomnuli ste teda zníženie tých nadčasov, čiže aký je ideálny počet, aký by to malo dopad na rozpočet a tu zároveň aj premostím. Novým ministrom financií teda bude Peter Pellegrini. Prečo ste si zvolili toto meno práve? Dopad na rozpočet Slovenskej republiky žiadny, skôr možno pozitívny. To je otázka ľudí a podnikov. To sa netýka štátna verejne, tam tie nadčasové oveľa, oveľa menej, ale v tej primárnej a sekundárnej sfére je ich oveľa viac. Takže keby bolo 100 hodín, dnes je 150, môže byť nariadených a u zamestnancov, ktorí sú riadiaci, môžu byť súčasťou ich mzdy. Čiže nedostávajú za to nič, ani voľno, je to súčasťou ich mzdy a riadia nejaké kolektívy, tam sa príplatky žiadne nedávajú. My chceme, aby to bolo 100 hodín a vyššie príplatky. Aké percento bude, to je vec diskusie a dohody. A potom tých, ktorí sa dohodnú, tých 250 ostáva, ale takisto vyššie percento by tam bolo príplatkov za nadčas. A na rizikových pracoviskách, kde nemôže zamestnávateľ nariadiť prácu nadčas, ale mnohokrát sa dohodne zamestnancom, on tam pracuje z viacerých príčin a mnohokrát si poškoduje zdravie, tam tie príplatky mali byť ozaj razantnejšie. Lebo ten človek predáva svoje zdravie. Ak máte obmedzenú prácu, že nesmiete robiť ako 4 hodiny, lebo je tam žiarenie alebo nejaké iné veci a poškodí sa na zdravie, a zamestnávateľ presvedčí, robte 8 hodín a do mesiaca možno viacej, tak dochádza k poškodeniu zdravia. Chceme to obmedziť práve tým ekonomickým tlakom zamestnávateľa, aby našli ďalšieho človeka, ale nie, aby ten človek musel pracovať viacej. Toto je návrh, o ktorom sme chceli diskutovať a verím tomu, že je to zaujímavá vec. Aj vďaka tomu, že Slovensko patrí krajinám, ktoré má najviac nadčasov spolu s Anglickom v rámci Európy. Ja by som na tú otázku odpovedal v rámci ďalších otázok, ak dovolíte, ak máte ešte k tejto téme. Krempaský som, ja by som sa chcel spýtať, pán poslanec, takže či ste vedeli o telefonátoch medzi...
Teraz sme povedali, že teda ešte k tejto téme. Teraz sa už nikto nehlásil. A ak nie? Aha. My sme sa... Čiže môžem sa spýtať tú otázku? My sa rozlúčime a potom... Ďakujem pekne. Dovidenia, pekne ide prajem. Ja som vcelku rád, že takto prebehla táto tlačová konferencia. Verím, že to budú ľudia vidieť, že o čo sa zaujímate. Vidím, že témy, ktoré hýbu v slovenskom z hľadiska dôchodkov minimálne mzdy, pre vás neexistujú. Ale prosím, som vám v dispozícii odpovedať na vaše otázky, ktoré sú pre vás tak dôležité. Začnem témou, čo sa stane po odchode ministra financií Petra Kažimíra, ktorý k 1. júnu sa stáva guvernérom Národnej banky Slovenska. Chcem potvrdiť, že tento problém musíme vyriešiť do konca budúceho týždňa, pretože potom má už Peter Kažimír nejaké plány. A sú dva procesy. Je proces ústavný a je proces politický alebo stranícky. Podľa našich predpisov, ktoré máme, o akýchkoľvek nomináciách a rozhodnutiach tohto typu musí rozhodovať predsedníctvo. Čiže je tu niekoľko variantov. Buď postaviť nového ministra financií, úplne nového, zobrať niekoho z Národnej rady, alebo na nejaký čas bude túto prácu vykonávať premiér. O tomto bude rokovať predsedníctvo budúci týždeň, preto ešte stále táto otázka otvorená. Ak by som mohla ešte k ústavným sudcom, včera parlament zvolil len 6, napriek tomu, že v koalícii bola teda údajne dohoda na 8 menách, boli tam mená Maďar a Malých. Myslíte si, že v dnešnej voľbe sa už podaria zvoliť a prečo sa nepodarilo zvoliť 18? Zaujímavé, že je to tajná voľba a všetko viete, mená, používate ich, ako keby to bola hotová vec. Áno, včera vznikla dohoda a táto dohoda už je dlhodobá, že spúšťame proces voľby kandidátov, ktorí budú ponúknutí prezidentovi na vymenovanie za sudcov Ústavného súdu. Vznikla dohoda na určitom počte kandidátov s tým, že dnes budeme pokračovať, myslím, že opakovanou voľbou, nepoznám teraz ten presný výraz podľa rokovacieho poriadku. Ja som hovoril aj s predsedom Slovenskej národnej strany, predsedom parlamentu, pánom Dankom, a hovoril som aj s predsedom poslaneckého klubu Mostu Hit. A je všetko jasné, jednoducho dnes o 5. hodine večer bude tajná voľba, iná nemôže byť len tajná, pretože sa opakuje to, čo bolo včera. A je dohoda na tom, že dokončíme realizáciu dohody, ktorá bola prijatá včera na koaličnej rade. Ja beriem na vedomie, že keď budeme znovu voliť, lebo nie je šanca zvoliť 18 kandidátov naraz, buďme v tomto úprimní, znovu teda príde možno, že už tretie kolo, prvé bolo neúspešné, teraz sa nejakí ľudia navolili, pôjde ešte tretie kolo. Do toho tretieho kola sa pravdepodobne prihlásia zase noví ľudia, môžu sa prihlásiť noví ľudia. A toto tretie kolo by mohlo prebehnúť podľa mňa už na majovej schôdzi, ktorá bude, ako som uviedol, 9. mája. Takže ja nevidím nič zlého, problematického, čo by sa stalo alebo malo stať. Pokiaľ viem, bolo veľmi veľa lístkov zle upravených, pretože ak máte zoznam kandidátov na sudcov Ústavného súdu, musíte pri každom z nich vyznačiť, či ste za, proti, alebo sa zdržiavate hlasovania. A bolo pomerne veľa lístkov, kde len označili poslanci tých, ktorí chcú voliť, ale nedali potom svoju vôľu pri iných poslancoch a pri iných kandidátoch, ktorí tam boli. Čiže máme dnes poslanecké kluby, kde si ešte raz pripomenieme procedúru, presné vyplňanie toho komplikovaného hárku a ja verím, že dnes dokončíme to, čo bolo včera dohodnuté. No pokiaľ sa bavíme o verejnej voľbe, viete, že my máme s tým problém v Smere, pokiaľ ide o verejnú voľbu, ale je dnes taká procedúra, že je verejná, ak sa nezvolí v parlamente iný režim, teda tajná voľba. To sa včera stalo, sme dali návrh, tento návrh bol akceptovaný, preto v treťom kole opäť budeme diskutovať na tému, ideme verejne alebo tajne. A to bude dohoda koaličných partnerov, ako to celé prebehne. Ale podľa právneho predpisu dnes večer volíme tajne a ideme dokončiť dohodu, ktorú sme uzatvorili včera. Čiže prípadne by ste sa nebránili aj tej verejnej voľbe, pretože Béla Bugár už naznačil, že ak sa dnes nezvolia tí dvaja, tak jediným riešením je verejná voľba a v podstate aj Andrej Danko sa nebránil verejnej voľbe. Pani redaktorka, my sme už veľakrát na túto otázku odpovedali a ja vidím viac nevýhod verejnej voľby ako výhod. A ja to znovu zopakujem, pretože tomu málo prikladáme možno dôraz alebo význam.
Predstavte si, že vy by ste boli kandidátka, prepáčte, že používam, ale aby to bolo také konkrétnejšie a osobné. Vy by ste boli kandidátka na sudcu Ústavného súdu. A predstavme si, že ako kandidátka pracujete na Všeobecnom súde. Je verejná voľba, vy si zoberiete zoznam poslancov Národnej rady a budete vidieť, kto vás volil, kto nevolil a kto sa zdržal hlasovania. Predpokladajme, že by vás Národná rada nezvolila. A vy by ste mali presný zoznam poslancov, ktorí hlasovali proti vám alebo ktorí sa zdržali hlasovania. A potom sa vrátite naspäť na Všeobecný súd, kde pracujete. A predstavme si, že vám prídu nejaké spory, ktoré musíte rozhodnúť, kde jednou zo strán je práve buď poslanec, jeho rodina, jeho známy, lebo Slovensko je malé, všetko každý vie, tak už by ste neboli celkom nestranná a objektívna, ale boli by ste asi v tomto prípade zaujatá. Aj opačne, keby ste boli zvolená za sudkyňu Ústavného súdu a zase by ste vedeli, kto vás volil a kto nevolil, aby ste mali na stole ako sudkyňa Ústavného súdu konkrétne individuálne žiadosti alebo iné rozhodnutia, ktoré musíte prijať, tak tiež by ste sa možno pozerali na tých predkladateľov všeliako, kto hlasoval za, kto hlasoval proti. Čiže my sa hlásime k tajnej voľbe ako najdemokratickejšiemu výdobytku po roku 89. O personálnych otázkach vždy si myslíme, že treba rozhodovať tajne. No pokiaľ nebude na to zhoda v koalícii, tak rozhodne hlasovanie Národná rada, či bude tajná alebo verejná. Ale toto nie je pre mňa dnes téma, kde sa ideme házať o zem. Dôležité je, že dnes večer pokračujeme v tajnej voľbe, ako bola dohodnutá. Páči sa, denník sme. Pán poslanec, chcel by som sa spýtať, že či ste vedeli o tých telefonátoch medzi Antonínom Badalom a Máriou Troškovou, ktoré odpočuli talianskí vyšetrovatelia v roku 2014 a 2015. No, začal by som asi najskôr tým, pán redaktor, keďže ste z denníka SME, že očakávam ospravedlnenie od vás, nielen od vás, od všetkých, ktorí ste hovorili, že som telefonoval s pánom Badalom ja. Jednoducho nič také nebolo v roku 2012. A ste klamali, takže ja najskôr očakávam, že sa mi ospravedlníte za tieto klamstvá, ktoré ste šírili. Po druhé, je veľmi dôležité povedať, aby to bolo úplne jasné, že tu sa nebavíme o nejakom vyšetrovaní, ktoré má súvisť s vraždou, pretože táto talianska stopa bola absolútne vylúčená. Opakujem, absolútne vylúčená vyšetrovateľmi a opäť ste oklamali verejnosť, lebo túto taliansku stopu ste celý boží rok dávali verejnosti ako hotovú vec. To je mimoriadne dôležité povedať, nič také sa nestalo. No a keď sa bavíme o roku 2014, v roku 2014 pani Trošková nerobila na úrade vlády. Naviac, nechajte ma dokončiť, ja viem, že ja poviem všetko, čo mám povedať. Pokiaľ ide o toto obdobie, roky 2014 a 2015, tak tiež by som najskôr začal tým, že asi by ste sa mali ospravedlniť niektorým ľuďom, ktorým ste veľmi ublížili. Či je to pán Jasaň, alebo to je pani Trošková. Vtedy by som si vedel predstaviť, že sa budem s vami baviť o niektorých témach. Ale k vašej otázke. Je predsa zrejmé a evidentné, že informácie, ktoré sú uverejňované v talianskych médiách, sú neoverené. Zvláštne je, že ste písali s úplnou samozrejmosťou, že som telefonoval s pánom Badalom v roku 2012. A keď som musel ja predložiť dôkazy, hoci to bola vaša práca, tak ste sa tomu už potom nevenovali. Toto sú neoverené informácie, ktoré sú dnes k dispozícii, ktoré treba preveriť. Po druhé, je predsa verejne známe, že tu bol súkromný vzťah medzi týmito dvoma osobami, ktoré si telefonovali. Ak v roku 2014 telefonovali, to je súkromný vzťah, čo mňa aj do toho. Pretože pani Trošková nastúpila až v roku 2015, v marci, niekedy na jar, na úrad vlády. Mňa zaujíma jedna jediná vec, či sú to naozaj informácie overené. A pokiaľ je to súkromná vec, súkromný telefonát, súkromná komunikácia, do toho mňa absolútne nič nie je. Ak tam bolo niečo iné, to sú orgány činné v trestnom konaní. Čiže by ste o tom vedeli, o tých telefonátoch? Pán redaktor, ja sa do súkromného života mojich spolupracovníkov jednoducho nestarám. To je súkromný vzťah. A už ste o tom rozprávali s pani Troškovou? Pán redaktor, ja sa nebudem starať do súkromného života dvoch súkromných ľudí. Takže viete, že Antonína Vadala má väzby na Drangetu? To vás nevyrušuje? Pán redaktor, ako to mám povedať ešte raz, ja nebudem komentovať súkromný vzťah. Ja pána Vadalu nepoznám, nikdy som s ním netelefonoval, nikdy som s ním nehovoril a nikdy som ním nebol ani kontaktovaný. Takže to je všetko, čo môžem k tejto téme povedať. Dobrý deň, Martin Slis, spravodajský portál Aktuality.sk.
Pán poslanec, ja by som sa ešte vrátil k tým ústavným sudcom a doplnil kolegyňu ohľadom toho vyjadrenia pána Bugára. On povedal, že má podozrenie, že niektorí členovia koalície mohli zámerne blokovať tú voľbu. Takže či ste si toto nejak vysvetlili? A na základe tohto jeho podozrenia hovorí o tom, že ak sa mu to potvrdí, tak už bude trvať len na verejnej voľbe. Tak či ste si to nejak vysvetlili? Ďakujem. Pán Bugár tu nie je dnes, pretože on stále je na PN. Bol tu? Tak beriem späť, ja som ho nevidel. Asi bol kvôli schôdzi Národnej rady ohľadne ministra dopravy pána Eršeka. Ja som hovoril s predsedom poslaneckého klubu aj s predsedom Slovenskej národnej strany. Nie celkom rozumiem kontext vyjadrenia predsedu Mostu Hit, pretože ak to mám povedať teda presne, tak tá časť dohody, ktorá sa týkala Mostu Hit, bola napadená na 100%. No, teda na koaličnej rade ste sa dohodli, že budú 8 zvolení, boli iba 6 a že na základe toho, že viacero lístkov bolo pokazených, tak má podozrenie, že to mohol byť zámer. Ten kontext mi nesedí, opakujem, ten kontext mi nesedí, pretože čas dohody, ktorá sa týkala Mostu Hit ohľadne voľby kandidátov, bola naplnená včera na 100%. Viete, o čom hovorím teraz? Jednoducho, na 100% sme splnili to, čo bolo povedané na koaličnej rade vo vzťahu k Mostu Hit. Boli pokazené lístky, ale tie sa týkali už nie, povedzme, kandidátov, o ktorých teraz hovorím, a dnes to dokončíme. Dnes večer bude tajná voľba a v tej tajnej voľbe chceme dokončiť tú dohodu, ktorá bola dosiahnutá včera na koaličnej rade. Nevidím v tom problém. Viete, koľkokrát sa ľudia pomýlia pri hlasovacích lístkoch? Ja som to videl aj v medzinárodných organizáciách, kde pokazili hlasovacie lístky, lebo ten lístok je veľmi neprehľadný. Ja neviem, koľko je dnes tých kandidátov, vy to asi lepšie viete, je ich okolo 30, možno je ich 30. Možno aj tak, ale možno aj viac. A teraz ten lístok, koľko? 29 ich je. 29 ich je. A tých 29 mien na takom malom natlačenom hárku sú všetky a pri každom z nich je spôsob voľby, ktorý musíte vyznačiť. A pravdepodobne niektorí poslanci pri tomto zlyhali. Ja si myslím, že dnes budú zvolení ďalší dvaja kandidáti a tým je všetko vyriešené. Či bude voľba tajná alebo verejná, to som vysvetloval vašej kolegyni, že to sa dohodneme na ďalšej koaličnej rade, lebo to už bude zase nové kolo. Prídu noví ľudia do tejto voľby. Myslím si, že prídu noví voľby. Takže za Smer viete povedať, že nešlo o žiadny zámer blokovať? Nemohlo ísť, pretože ja nechcem to inak povedať. Časť dohody, ktorá sa týkala Mostu Hit, bola naplnená 100%, preto mi chýba nejaký kontext toho vyjadrenia. Ja som nie ani nervózny, ani nikoho neupodozrievam. Ja si naozaj myslím, že išlo o chybu pri vyplňaní hlasovacích lístkov a my dnes chceme naplniť dohodu, ktorá bola včera dosiahnutá. A ešte teda trojka. Pán poslanec, chcem sa opýtať, vy ste spomínali, že teda nebudete mať záujem kandidovať v tých ďalších voľbách na sudcu ústavného súdu, že až o 12 rokov, tak sa chcem spýtať, keď je teraz jasné, že zrejme bude aj to tretie kolo voľby, že či to teda platí. Ja nebudem kandidovať určite, môžete byť kľudní. A vy ste neboli nervózni náhodou z toho zase. Môžem iba takú doplňujúcu informáciu vlastne k ministrovi financií. Ono to nie je nová otázka úplne a pán premiér vlastne to povedal ako hotovú vec, že ešte nevie ako dlho, ale proste bude dočasne poverený teda riedne. Ale to je vôbec na nič. A čo je problém? Prečo stále nevieme to meno teda toho a nového ministra financií? Čo to vás tak strašne trápi, preboha? To je vec, ktorá patrí strane Smer, sociálna demokracia. Stále máme ministra financií, ktorý sedí na stoličke. Minister financií ešte podľa mňa aj bude prijímať niektoré rozhodnutia. Ešte ho potrebujeme v súvislosti s návrhom zákonu, ktoré pripravujeme. Ja som o tom hovoril s Petrom Kažimírom. A pokiaľ ide o nového ministra, tých alternatív je pomerne veľa, ktoré môžeme prijať. Ale to je vnútornou vecou strany Smer, sociálna demokracia. Jednou z alternatív je aj to, že bude na nejaký čas poverený. Veď to sa bežne stáva, že je poverený minister, ktorý má aj nejaké iné ministerstvo. Ja som tiež mal nejaký čas, keď som bol predseda vlády, myslím, ministerstvo spravodlivosti pod kontrolou. A ešte sa chcem spýtať, vy ste hovorili, že k svojmu bytu sa vyjadrite potom, čo sa stretnete s novým vlastníkom, či už vás niekto kontaktoval. Pani redaktorka, som poctený vašou starostlivosťou o moje bývanie. Ak sa nenahnevate, ja som neporušil žiadny zákon, pokiaľ ide o moje bývanie, ja si ho vyriešim bez vás, ak dovolíte. Ja si vyriešim svoje bývanie sám, ak dovolíte. Ďakujem vám pekne, dámy a páni. Ďakujem pekne. Pekný deň ešte a dobrú chuť. Dovidenia.